Krásny slnovratový deň vám všetkým prajem. Ešte než som dnes odchádzala z domu, tak som cítila, že chcem nahrať toto video a povedať v ňom pár slov a podeliť sa s vami o zážitky dnešného dňa. Už asi tak 3 roky zvyknem vítať ročné obdobia presne na ich astrologický čas. A vždy je to pre mňa jedinečné a nebolo tomu ani inak, ani dnes. A ako som tak kráčala tým lesom, krásne slnko svítilo, ale bolo to až také, až ma oslepovalo a bolo to ako keby ste vyšli z temnej jaskyne na denné svetlo po nejakom čase, hej? Že to svetlo vás úplne oslepovalo. Ale vyšli ste z tej jaskyne tak krásne vyživení tou temnotou. Pretože temnota nás tiež vyživuje, ale iným spôsobom ako to svetlo. Takže to už bolo také prvé magické, čarovné pre mňa. A ako sa teda blížil ten čas astrologický, tých 10-20, tak jeseň sa tak krásne so mnou rozlúčila. Krdel divokých hús mi preletel nad hlavou. To bolo niečo nádherné. Potom som sa stíšila a potom som to počula. Potom som ju počula prichádzať. A bolo to ako keď jeňoveď padá. Viete, námraza. Také krásne, jemné šušťanie. A vnímala som ju. Zima je nádherne chladná, ale zároveň je hrievá. Ja viem, možno si to neviete ako predstaviť, ako môže byť niečo chladné, hrieve, ale je. A vnímala som ju a stále ju už teraz vnímam, cítim ju, že tu je. Ten vzduch je úplne iný, inak vibruje a je to niečo nádherné. A teraz som sa vybrala tuto k jazeru do Čuňova. Je to také moje veľmi blízke, obľúbené miestečko, kde sa chodím aj kúpať. A áno, dneska si tu rituálne namočím aspoň nohy, ale kto vie, možno sa tu člopnem aj celá, to neviem. Pôjdem podľa pocitu, lebo je nádherne, krásne, úplne, že to slniečko hreje. Aj keď vonku je možno, ja neviem, 3-4 stupne. A tak sa to tu proste vytešujem. A rada som sa s vami podelila o tieto moje pocity a vnemy. Takže prajem vám všetkým nádherné zimné dni. Nech vám prinesú to, čo majú priniesť a nech vás potešia a užívajte si to.